Som veľmi rada, že ste tu s nami, že sledujete televíziu Hronka. Ešte radšej som, že sledujete reláciu Je to o vás, pretože áno, táto relácia je o vás inšpiratívnych ľuďoch z nášho regiónu. A ja takého jedného človeka už tu mám a je ním Marek Slobodník, cestovateľ. Môže to takto zostať? Môže, môže. Ahoj. Marek, ahoj. Ty si už u nás v Hronke bol viackrát, nie v tomto formáte, tak dúfam, že sa zase dozvieme niečo nové o tebe. Ako som už povedala, si cestovateľom, ale tak poďme si tak v skratke povedať vlastne, ako si sa ty k tomuto dostal? No ja som sa k tomu dostal tak, že ma bavilo sa voziť na motorke. Čiže možno nie som ani tak cestovateľ ako motorkár, lebo mňa bavilo sa voziť a dostal som sa k motorkám ako malý úplnou náhodou, že môj kamarát zo sídliska, zo Sasovej sa odsťahoval do Hronseku na dedinu a tam všetci mali motorky. A ja som tam spoznal Javu Pionier a hneď som potom tú motorku chcel, takže som si ako 10-ročný potom neskôr za vyšibané peniaze kúpil asi za 1000 korún v Medzibrode prvého Pioniera od takého typka, ktorý mi ho doviezol potom o 5 ráno. On bol pekár, alebo respektíve rozvážal pečivo, tak mi ho o 5 ráno spolu s rožkami doniesol do Sasovej a odtedy som sa stále vozil a bavilo ma voziť sa. A potom už s Rastom, s mojim kamošom a v 2008, alebo nás v 2008, keď sme dokončili strednú školu, napadlo, že sa poďme previesť na tých pionieroch niekde ďalej, že nielen okolo Banskej, ale že poďme okolo Slovenska, tak sme šli okolo Slovenska a zrazu to bola tá najlepšia dovolenka, akú si človek vie predstaviť. Spali sme vonku, stretli sme rôznych ľudí. No ja ťa ale trošku preruším, pretože nie všetci, nie pre všetkých je toto tá vysnívaná dovolenka, vieš? No áno, hej, tak to už zase záleží od človeka. Tak nám sa to strašne páčilo, lebo predtým som bol s rodičmi kade tade, niekde v Grécku, Chorvátsku. Bolo to super, ale toto bolo normálne lepšie, že na tej motorke taká sloboda, také perfektné. Kývali nám motorkári, ktorí šli oproti, že čauko. Áno, to je taký zvyk, že vlastne motorkári. A my na tom Pioneeru, tí Harleyoch riad. A tak. A proste to, keď sme prešli tú cestu okolo Slovenska, tak sme si povedali, že to musíme pokračovať ďalej, musí byť ďalšia cesta, o rok ideme ďalej, ideme za hranice Slovenska a išli sme, potom sme sa rozrástli a išli sme do Rumunska, tak sme sa zase vozili a to bola úplne najlepšia dovolenka, lebo zrazu Rumunsko, to tam vyzeralo úplne inak, to už nebolo ako teraz, to Rumunsko už doslova, že dosť moderné, ale vtedy bolo také rozbité, páčilo sa mi to. No koľko rokov, to je dozadu rozprávaš, ako keby to bolo pred 40 rokov. Tak 11 rokov, za 11 rokov sa to tam fakt akože opravilo v tom Rumunsku, keď som bol teraz nedávno. Takto začala tvoja cesta na motorke, ale ja akože ešte sa tak pozastavím, pretože si povedal, že som vždycky chcel byť motorkár, ale keď si povie človek, že motorkár, tak si presne predstaví buď nejakého takého Harleyáka alebo tie športové motorky a tak, ale teba práve tieto pioniere takto veľmi zlákali. No mňa zlákala vlastne cena. Do poslednej škole sme nemali žiadne peniaze a jediná motorka, ktorá bola lacná a s papiermi, že mohla ísť na cestu, tak bol Pionier, ten stál 5000 korún, 170 eur. Takže to bola jediná možnosť, ako sme mohli byť motorkármi a voziť sa po ceste, aby nám kývali tí druhí motorkári. Ostatné motorky už boli drahšie. Teraz už to tak nie je. Teraz už Pionier stojí 1000 eur a kľudne si za 1000 eur kúpiš aj 1200 Bandita, obrovskú motorku. Takže to bola vtedy fakt iná doba a bolo to pár rokov dozadu. A nezmenilo sa nič? Nechcel by si teda vymeniť toho Pioniera za nejakú inú, väčšiu, silnejšiu motorku? A tak mám aj väčšiu, silnejšiu motorku, ja mám viac motoriek a vždy som aj mal, takže je to tak, že ja to rád striedam, že niekedy idem na tej rýchlejšej, silnejšej, sa niekde rád sa preveziem, zase niekedy len tak na tom Pionieriku do mesta alebo cez celý kontinent. Takže ja to striedam, lebo takedy sa človek fakt už prejazdí na tej motorke a potom chce nejakú inú vyskúšať. Poďme si ešte tak narýchlo teda aj zrekapitulovať tvoje cesty. Posledná bola India, predtým bola Afrika. Potom z Austrálie sme išli cez Indonéziu do Bangkoku, to bolo v 2015. 2012 a 2013 na prelome roku sme vlastne boli aj na Silvestra v Južnej Amerike. Tu sme prešli celú. A v 2010 sme šli na Pionieroch z Banskej Bystrice k Aralskému jazeru do Kazachstanu a späť. A predtým boli tie malé cesty, to Rumunsko a Slovensko. Ja len teda pre ozrejmenie, všetky cesty ste absolvovali na Pionieroch? No ešte aj na Jave 250 potom. To už je výkonnejšia motorka. A ešte sme zabudli,
Tento rok aj minulý rok sme skúšali také mini expedície zase tiež s pionierom, ale trošku iným spôsobom, že sme toho pioniera pašovali v lietadle do exotických krajín, tak 2020 do Tajska a tento rok do Tanzánie. Povedz nám niečo bližšie o tomto, lebo to znie veľmi zaujímavo. No, moja Sonička, ona keď študovala ešte na strednej škole v Rakúsku, tak nemala peniaze alebo dostatok peniazy na štúdium, tak sa rozhodla, že ide pašovať cigarety ukrajinské na Ukrajinu. Do Viedne, teda kde študovala. A potom doštudovala a už nikdy nič nepašovala a chýbalo jej to. Tak ju napadlo, že či nejdeme skúsiť prepašovať pioniera lietadlom z Európy do Tajska v 2020. Takže rozobral som takého pioniera, ktorého som mal už skôr na náhradné diely alebo na vyhodenie, lebo som sa bál, že oň prídem. A rozobral som ho na 4 časti. Na jedna časť bola kolesá, druhá časť bola plechy, tretia motor a rám. Čiže 4 časti. No a zobrali sme si to ako batožinu. Normálne sme to... Normálne do vlastných kufrov ste to poskladali? Áno, do kufrov. Do kufrov a normálne v tom kufri sme to poslali. A išli sme leteli z Budapešti cez Moskvu do Tajska. A báli sme sa, že na to prídu, že tam máme nejakú motorku porozkladanú v lietadle. A to je zakázané? To sa nesmie? Alebo... Akože, dobre, smie sa asi, ale nie v kufroch. Asi si myslím, že sa to nemôže, minimálne motor a hlavne nejaké motorové vozidlo s dokladmi. Neviem, neviem. Akože úplne sme to nezisťovali. Možno by bol taký malý prúser z toho. Takže takto sme to tam všetko doniesli. Ešte sme prešli cez nejaké tam skenery, rengeny, ja neviem čo. V Tajsku nikto nič. A zrazu pionier bol v Tajsku. Poskladali sme ho a skúšali sme sa voziť. No a v podstate, z akého dôvodu ste ho tam pašovali? Z toho dôvodu, aby ste ho tam predali, alebo aby ste sa vozili? Tak aby sme sa povozili na pionieri v exotike a vravím, Slničke už chýbalo pašovať niečo, no tak už bola vo svojej ráži. Toto je ináč výborná téma práve na televíznu pôdu. Ak by ste chceli niečo takéto podobné robiť, tak asi nerobte radšej. Čiže ste sa dostali do toho Tajska, poskladali ste tam toho pioniera, povozili ste sa, pokračuješ v tomto biznise ďalej, No, alebo... chcel by som si doniesť pioniera na každý kontinent. To je také, že by som bol rád. No, teraz mám vlastne jeden v Tajsku, druhý je tam v Tanzánii a neviem, niekde do Mexika by som si ešte rád doniesol jedného. Tak do Ameriky. A kedy chceš začať s týmito ďalšími cestami? Alebo radšej to vlastne nehovor. Tak, to sú iba také drobnosti. My akože máme v pláne úplne iné veci a expedície, len zabrzdila nás korona. Áno, to bola ďalšia otázka, že v podstate ako sa ťa dotkla korona, alebo teda vás celého cestovateľského týmu. Dosť, ale zase na druhú stranu, vďaka korone vznikli aj nejaké iné veci a nové veci. Ja napríklad som bol zvyknutý, že vždy v zime, na jar alebo aj na jeseň, okrem leta som robil cestovateľské prezentácie, tak teraz ich robím iba v lete a zase na jeseň, v zime a na jar robím niečo iné, tak vytvorili sme pred rokom knižku alebo respektíve knihru, že je to kniha spojená s hrou. A volá sa Od Tatier Garalu a je to o našej prvej ceste a celá kreslená, písaná rukou. A sú tam tri hry vnúka v knihre. Takže nebyť korony, tak by v živote nevznikla táto kniha. A taktiež teraz chodím po lete s novou prezentáciou Best of o všetkých tých cestách, ktoré sme absolvovali, o ktorých sme sa pred chvíľou rozprávali. A je to taký výber toho najlepšieho a akurát prvú som mal včera v Nitre, tak tá prezentácia sa tiež tvorila riadne dlho, možno 2 mesiace, možno dlhšie. A nebyť korony, tak by nebol čas ju vytvoriť, takisto ako by nebol čas vytvoriť nejakú knižku. A taktiež mi korona ešte pomohla v tom, že som mal čas si dokončiť piloťak na lietadlo, lebo to tiež bolo náročné, najmä na učenie a už sa mi moc nechce učiť. Takže minulý rok, keď bolo všetko zatvorené, tak a ešte pršalo celý jún, myslím, že to bolo celý jún, tak som sa učil celý jún, júl na piloťak, lebo bol čas. To je presne taká tá tvoja povaha, že ty vlastne aj v tom zlom vždycky nájdeš to dobré a to pozitívne. Treba tak, inak sa človek zblázni. Takže spravený piloťák,
Ale ešte teda prezradím, že ty skáčeš s padákom, To lietam, to alebo teda lietam. lietaš, dobre, Lietam s padákom. úplne sa do tohto nevyznám, ale áno. A teda jazdíš na motorke. Ono, pre mňa je to také trochu paradoxné, pretože ty si naozaj strašný kľuďas, taký ani neúplne extrovertný typ, že by si potreboval ten adrenalín, ale na druhú stranu mi to príde, že ty ho naozaj k tomu životu potrebuješ. A tak ja zase lietam v kľude, zase nie ako extrémne. Ale možno tak navonok vyzerám kľudne a potom niekedy sa potrebujem vybúriť, tak zoberiem tú motorku motokrosovú alebo lietadlo alebo padák a tam sa vybúrim do sitosti a už nemusím nič iné riešiť. Ako by si sa opísal ty ako človek? To je ťažká otázka, tak človek sám seba ako no, opíše? No, práve áno. Neviem. Lebo z môjho pohľadu si naozaj taký kľudný typ, taký vyrovnaný, s týmito paradoxmi, takými, že potrebuješ ten adrenalín asi v živote. No, tak možno by som sa opísal trošku inak, že kľudne možno vyzerám vyrovnane, ale zase na druhú stranu veľa vecí riešim stále v hlave, stále niečo vymýšľam, riešim, niečo sa mi nezdá a tak a mám stres z kadečoho. Ale to mi zase tiež aj pomohli tie prezentácie, ktoré robím. Už teraz na tie počty som zlý, ale už minimálne 11 rokov robím tie počty. Od roku 2010 to by vychádzalo, že? To vychádza, áno. To vychádza. Tak keď som mal prvú v 2010, tak to bol ako taký stres, že som nedokázal povedať ani slovo. To som koktal a úplne som bol spotený od hlavy po pety a nevedel som sa ani vyjadriť to, čo som chcel povedať o tej ceste v Kazachstane vtedy pred pár ľuďmi. A teraz som mal prezentácie, kde bolo 900 ľudí, alebo na filme, kde bolo 2000 ľudí a už som to bral, ako keby to vravím teraz tebe, že jednému človeku a naučil som sa pracovať s tým, možno s tou trémou alebo s tým stresom. Takže teraz už na tom pódiu to vyzerá inak, ako to vyzeralo a to sa dá všetko naučiť. Spoznávajú ťa ľudia? Stretávaš sa s tým, že si istým spôsobom populárny? Tak neviem, či populárny, ale hej, stále ma niekto niekde zastaví a niečo sa ma spýta. Niekedy to bolo tak prevrátené, že v Českej republike ma viac poznali, čiže keď som šel do Čech, tak som sa nevedel poriadne ani pohnúť. Ale teraz už po filme Afrika na Pionieri je to aj na Slovensku, takže veľa ale ľudí. Zastavia ťa s tým, že mohli by sme sa odfotiť, alebo... A máš s tým aj problém, alebo to vnímaš tak, akože je to už taká tvoja osobnosť? Nie, ako berem to úplne v pohode, lebo tak je to práca v podstate, že robím takú prácu a prezentujem nejaké veci pre mnoho ľudí, tak zase na druhú stranu, keď ma stretnú, tak im nepoviem, že sa nemôžu odfotiť. Akurát sa mi raz stalo, také 2-3 roky dozadu, že som bol na kúpalisku niekde v Podhajskej a niekto ma budil, že či sa môžem odfotiť, to mi už prišlo také, že... Ale odfotil si sa koniec. Ale odfotil som sa, hej. Som sa. Marek, ja musím povedať, že ty si dosť zmenil svoj vzhľad. Aj ten vrkôčik, to je taká trošku novinka. To kvôli korone. Aj tvoja postava prešla veľkou premenou. Čo si spravil, prosím ťa? Ty si koľko schudol? No mal som 104,4 kg. Áno, a na Pionieri. Si vozil túto váhu. No, to bol prúser. A teraz mám... Tak, 83 som sa teraz ráno vážil. To je celkom slušný výkon, tak prezrať. No, to vieš, ako to vzniklo vlastne, lebo my sme šli do toho Tajska s tým Pionierom a tam je veľmi dobrá strava pre mňa a chleba tam mi vôbec nechutí v zahraničí, takže som nejedol chleba a už tam som začal chudnúť. A boli sme s tým Pionierom v Tajsku v 2020. mesiac a zrazu sa vážim pri takej váhe v obchode tam za taký centík, čo som tam hodil, až 95. Ja som schudol 9 kg, super, a to je ako. A ja som nejedol chleba, som si potom spomenul. Tak doma tiež nebudem jesť chleba a prestal som jesť aj zemiaky, rýžu, cestoviny, všetky prílohy. A išlo to stále ďalej pekne dole, ako nikdy som nehladoval, ale nejedol som tieto veci a ešte som prestal piť také sladké, kadejaké nápoje, kofol a toto. Ale teraz už takedy dám, priznám sa, a normálne to padlo hneď na 80 kg. A ešte som začal chodiť cvičiť.
Takže ty si Peťom, úplne tebe vlastne... S Bakim. To je kamarát. Koniec koncov, ty si úplne počas korony zmenil celý ten svoj taký životný štýl, by sa dalo povedať. No úplne, lebo ja som vlastne vtedy to vyzeralo môj život tak, najmä už ku koncu, teraz bolo toho veľa, lebo aj ten film sme premietali, aj tie prezentácie, bolo to naozaj rozbehnuté po celom Československu, že ja som ani doma nebol, ja som bol každý deň iba v aute, alebo no v aute väčšinou. A išiel som z bodu A do bodu B a tam som niečo prezentoval, rozprával, prespal som na hoteli, išiel som ďalej, rýchlo som si kúpil nejaký energeťak, nejaký hodok a išiel som zase ďalej a takto som fungoval úplne nevyspatý, rozbitý a potom prišla korona, keď všetko zavreli vlastne, nám zrušili aj premiéru filmu v Českej republike a zase na druhú stranu ja som potom týždeň v kuse spal. Že som bol unavený, takže naozaj tá korona úplne všetko mi zmenila totálne doslova. A teraz zase sa dostávam do toho istého, nie že kolobehu, ale do tých prezentácií včerajšou v tej Nitre a fakt mi to chýbalo, som sa normálne tešil a mal som taký rád a taký happy, keď som tady odchádzal. Ale aj teraz si prišiel taký správne naladený, takže asi... Tak mám dobrú náladu zo včera. Áno, tie prezentácie zrejme pomáhajú. Dáme si chvíľku pauzu v našom rozhovore a ideme na našu takú mini rubriku Buď alebo. Mm-hmm. Takže čo najrychlejšie te poprosím odpovedať, hej, aby si nad tým veľmi nepremýšľal. Jedným slovom? Máš dve možnosti, takže si musíš vybrať buď jedno alebo druhé. Mm-hmm. Mačka alebo pes? Mačka. Dobre. Hory alebo more? To je v tvojom prípade dosť ťažké. Hory. Hory? Mm-hmm. A prečo sa furt teda ťaháte k moru? Chcem sa okúpať. Ale hory mám radšej, lebo tak tam sa dá lietať na padáku a podobne. Nie, dobre, more. Aj tam sa dá lietať. Tak čo? More. Vidíš, ako som ťa presvedčila nechtiať? Presvedčila som. Rezeň alebo palacinky? Rezeň. To je jednoznačné u teba asi. Mm. Opera alebo rockový koncert? Rockový koncert. Operu vôbec? Mm. Ferrari alebo Škodovka? Škodovka. Hej? Mm-hmm. Vôbec ste neláka ten pocit v tom Ferrari trošku sprevetrať hlavu? Vieš čo, také 2-3 roky dozadu som šiel Trabantom okolo Zvolena. A tam také predvádzali, krásne prirovnanie. A tam predvádzali Ferrari alebo takéto auta rýchle. Ja som tam zastal s tým Trabantom a vravím, že nevymeníš. A on že jasné. No dobre, tak som sedol do toho Ferrari a prvýkrát som sa vozil v takom rýchlom aute. A nevravím, že to bolo zlé, ale aj tak sa mi viac páčia tie staré auta. A možno aj staré, nie že úplne že Trabant rozbitý, ktorý ledva ide, ale také ja neviem, Tatra napríklad stará, také honosné auto, také aj výkonné možno trošku. Vedieť lietať alebo byť neviditeľný? Vedieť lietať. A však ty vieš lietať, tak nechcel by si byť radšej neviditeľný? Ešte lepšie by som chcel vedieť lietať. Nie, nechcem. Komár alebo mucha? Mucha. Komár asi nemáš úplne dobré skúsenosti. A už taká malária s ním bola. Pretrpel si maláriu. Káva alebo čaj? Čaj. Nie si taký ten typický kávopič, hej? Dám si kávu rád, ale čajík mám radšej. Alebo kakaoko. Si to takým štýlom si to povedal. Dobre. Teraz máme taký iný typ otázok. Tvoja vysnívaná destinácia. Toto sú ináč otázky úplne ako šité na teba. Čo by som ešte chcel vidieť? Alebo... Môžeš si to ty zobrať aj z toho pohľadu, kde by si chcel ešte žiť, dajme tomu. Ako nemenil by som asi túto lokalitu, kde som. Ale keby už musím zdrhnúť niekde, tak východný Timor. Teraz som zostala úplne bez slov. Východný Timor. Vieš nám to nejako priblížiť? To je, ako je ten pás Indonézie, tak posledný ostrov je Timor a jedna polka, tá západná je indonéska, tá východná sa volá Východný Timor, samostatný štát. A je tam naozaj pekne, sú tam kopce, ale aj more. Veľmi milí ľudia, skoro žiadni turisti. Tak, dobre sa tam žije. Bol som tam mesiac a chcel som tam ísť aj teraz niekedy, ale nepodarilo sa mi ešte a tam by som si vedel takže predstaviť. Takže aj tam treba ešte zaniesť nejakého pioniera. To by nebolo od veci. A dokonalé rande podľa Mareka Slobodníka. Tak asi lietať si na padáku v tandeme v horách, pristáť na pláži, kúpať sa a že by nám tam ešte doniesol niekto také dobré morské plody.
Tak, taký viem si predstaviť takú. Tak ale Také toto je rande. naozaj také vysnívané, ale v tvojom prípade aj Sa dalo, také uskutočniteľné. No, Neveľa ľudí môže povedať, že by to zvládlo. Čo by si povedal svojmu ja v 20 rokoch s terajším rozumom? Preboha, ideš do Kazachstanu, zober si kameru a natoč to. Čo robíš? Čo kašleš na to? Aha, okej. Okay. Čiže už vlastne tam mohli byť začiatky tvojich cestovateľských cestopisov. Mali sme kameru, ale zabudli sme microSD kartu zobrať. A bola to taká malá kamera. Mali sme riadnu kameru zobrať. No to tak trošku ľutujem, lebo to bola dobrá cesta, ktorú sme nezdokumentovali. Ale však nikdy nie je neskoro zopakovať zase na druhú stranu. Aj to by som, asi to by som mu teraz povedal, to ma tak napadlo. Čím si chcel byť v detstve? Potápač. V poriadku? Prečo práve potápač? To ja neviem, ale... Ale v akom zmysle potápač? Ako sa dá živiť vlastne potápačstvom? Asi budeš možno nejakých ľudí sprevádzať, mm-hmm. a budeš taký guide pod vodou a tak. Tak by sa asi dalo, ale to som nevedel, keď som bol malý, iba som vedel, že chcem byť potápač. A už si to potom ani nejako... No, akože splnil som si ten sen, spravil som si papiere na to, aby som sa mohol potápať. Aj ma to baví celkom, ale nebaví ma to u nás, to skôr niekde, kde sú pekné veci, nejak korály a podobne, niekde pri mori, kde je teplá voda, takže málo kedy sa potápam. Tvoja najväčšia vylomenina? Teraz neviem, či rozmýšľaš, že je ich tak strašne veľa, že nevieš, alebo si žiadne nerobil. Rozmýšľam, či som takú vôbec mal. Ja som... Není už aj toto vylomenina pre tvojich rodičov, že si sa takto zobral a išiel si, že nemali o teba strach? Mama, áno, ale zvykla si a otec, on rád cestuje, takže on ma v tom podporoval. A rozmýšľal nad takou vylomeninou, že či som niečo ja zlé spravil, niečo, neviem, rozbil, zničil, ukradol. Okrem. Dobre, necháme to teda v tejto rovine, že pašovanie pionierov do zahraničia. To môže byť. Môže byť, hej. Dobre. A tvoj najväčší strach, alebo tvoja teda najväčšia fóbia v živote? Nie, nemám strach. Má Marek strach. Slobodník strach z niečoho? Nemám strach. Pavúky? No to asi nie. Sršňa sa bojím hrozne. Nemám rád sršne. Takže dalo by sa povedať, že je to taký najväčší strach? Jeden z najväčších. Dobre, poďme naspäť. Poď nám teda prezradiť, čo sú tvoje ďalšie ciele. Ďalšie ciele... Cestovateľské. Mm-hmm. No tak teraz také 4 mám v hlave, ktoré sú už zabrzdené a určite by sa konali, zase nebyť korony, ale nevznikli by tieto veci, ktoré som spomínal predtým. No, jedna z nich, a taká, čo je najbližšie, ale uvidíme, či sa podarí, je Dakar. By som chcel ísť na takej starej motorke, Honda XR400, ktorá Dakar niekedy išla ešte v Afrike. Teraz sa už jazdí v Saudskej Arábii. No a pomaličky to riešim a snažím sa tam dostať a chcel by som tie preteky prejsť reálne s pretekármi a chcel by som byť aspoň posledný, že to dojdem. A hlavne chcel by som o tom natočiť film. A taktiež nechcel by som ísť ako všetci pretekári, že sa tam doplavia loďou a lietadlom, ale chcel by som prísť po svojej osi na štart s tou starou motorkou, odjazdiť to a odísť. A oni ťa môžu čakať? Tak akože... Čakať ma nemôžu, musím tak proste... Ale myslím, že keď vlastne oni dojde posledný, tak oni majú možnosť tak nejako dlhšie čakať, kým ty budeš ten posledný po nich ešte? Myslím, že nejaké 4 hodiny od ďalšieho štartu musím byť najneskôr v cieli. Aha. Čiže aj v noci, keď prídem, tak je to reálne, že môžem ďalej pokračovať. Ako je to taká výzva, aj prerábame tú Hondu XR400, aj riešime to s organizátormi a je to ešte všetko na ceste, je to ešte, nie je to ešte potvrdené, ale uvidíme. Potom ďalšia cesta, čo riešime, tak to zase s lietadlom, s mojím kamarátom Marekom a ešte ďalším Marekom, čiže traja Marekovia, aby sme šli v starej cesne a chceme lietať po USA. Mhm. Že rôzne veci si pozrieť v USA, všetko tam pooblietávať a taktiež natočiť o tom film. To by sme chceli ísť tak marec, apríl. No a potom, keď sa vrátim, tak by sme zase chceli ísť so partiou zo žltých Trabantov, ale nie s Trabantami, ale s plávajúcimi autami.
do Mongolska, Ruska a Kamčatky a máme také... Ty to všetko tak upgradeuješ. No, všetko je upgradenuté. Tak tam sú také tak máme také plávajúce auta Luas 967. Nie UAS, ale Luas, to je ukrajinské auto. A vie plávať tak trošku. A máme aj plávajúcu motorku s troma kolesami Hondu ATC 200 a tak tiež pláva, ale tak trošku zle. Tak s tým by sme tam chceli trošku poplávať. No a taktiež by sme chceli ešte na Pionieroch dakedy spraviť cestu. Je veľkú. A to zase okolo sveta. Že by sme šli do Ruska a z Ruska cez Ameriku tak do okola sveta. To by sme tiež ešte chceli niekedy určite si splniť tento sen pionierovský. Lenže doba je aká je, takže nevieme, čo z tohto bude reálne, kedy to vyjde. Možno sa to všetko podarí spraviť v priebehu 3 rokov a možno to bude trvať 10 rokov. Neviem, čo sa bude diať. Ale plány tam každopádne sú. Plány sú, áno. Tak ja verím, že si ich splníš, že sa ti to podarí a že už keď to teda všetko zvládneš, tak nám o tom prídeš porozprávať. Minimálne o tej každej jednej. Dobre, veď veľmi rád. Ja ti ďakujem, že si si našiel čas, že si prišiel k nám do štúdia, že si opäť prezradil niečo viac o sebe, že si sa podelil svojim inšpiratívnym príbehom. Marek Slobodník, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Vám ďakujem, že ste nás sledovali, dúfam, že ste sa zabavili a budete s nami aj na budúce. Dovidenia.